Zobacz bicykliki. No tu ešte by mohol mať Markov v pohode, ale má to vodička. Poď sa napiť, Táninka. Chceš vodičku? Poď, poď. No poď, čo iné. Poď ešte tu, že si ťa nafilmujem, poď. Ó, aký si ty Chceš šikovník. vodičku, Táni? Nechceš vodičku? A čo by si chcela, bicyklík? Môžeš si aj svoj zobrať. Alebo chceš odrážatko? A čo chceš? Ukáž sa, aký ty máš Cibeka rúžová príľba. Kolobežku? Tak poďme si po kolobežku, mamka ti zoberie kolobežku. Matúšik. No zoberte si kolobežku a zaveď ju tam. No ide aj Maťko. Šmikalica. Ja si idem po kolobežku. No choď si po kolobežku. Ja si po kolobežku. No poď, toto si tu necháš? No,